štvrtok 4. mája sa uskutočnilo na umelom trávniku futbalového štadióna v Žiari nad Hronom regionálne kolo v malom futbale dievčat základných škôl. Postupili sem dievčatá, ktoré vyhrali vo svojich okresoch okresné kolá a dnes vlastne tým, že zvíťazili v tých okresných kolách, sa mohli zúčastniť regionálneho kola. A boli to žiačky z Banskoštiavnického okresu, základná škola Jozefa Kolára, Banská Štiavnica, Žarnovického, základná škola na ulici Fraňa Krála a Žiarského, prvá základná škola na ulici Doktora Janského číslo 2, Žiar nad Hronom. Po otvorení regionálneho kola nastúpili futbalistky Žarnovice proti Žiarčankám. V zápase, ktorý skončil 0-0, mali viac šancí babi zo Žiarskej jednotky, pretože žarnovická golmanka sa prekonávala po strelách Petri Fabianovej a Laury Líškovej perfektným hokejovým rozštepom. Cez prestávku dávali rady svojim zverenkyňam tréneri družstiev, ale neprineslo to želaný úspech, pretože žarnovická brankárka svoje družstvo podržala, aj keď v zápase stálo pri nešťastie a nepresnosť Žiarčaniek, konkrétne Petri Fabianovej, Laury Líškovej. Preto na konci zápasu bol stav 0-0. Víťaz tohto kola postupuje do krajského kola, ktoré sa bude konať v Banskej Bystrici. Po chvíli oddychu sa v druhom zápase stretli Šťavničanky so Žiarčankami. Lepšie začali babi zo Šťavnice a Poliaky viedli 1-0. Potom sa hra prelievala zo strany na stranu, až sa k lopte dostala Radoslava Môcová a bolo 1-1. Pár dotykov s loptou a najlepšia hráčka Šťavničaniek Paulina Gregáňová získala vedenie opäť na ich stranu 2-1. Ale zverenkyne pána učiteľa trénera Rastislava Štangu sa cez prestávku zmobilizovali. Po pravidelných striedaniach, ktoré súviseli s vysokým tempom a vyrovnanosťou ich družstva, otočili vývoj zápasu a nakoniec zdolali Šťavničanky 4-2 po góloch Petri Fabianovej na 2-2, Laury Líškovej, za ktorý by sa nemusel hanbiť ani chalan v jej veku, znamenajúci vedenie 3-2. Štvrtý prišiel po peknej prihrávke Laury Líškovej Petre Fabianovej a bolo vymalované 4-2. Už sa len čakalo na výsledok Žarnovičaniek a porazených Šťavničaniek. No, všimol si si aj nejaké talentované dievčatá? Videl som tu niekoľko veľmi šikovných dievčat, aspoň v tých prvých zápasoch, ktoré sme doteraz videli, boli naozaj baby veľmi šikovné. Kde bola tá príčina toho, že sa vám podarilo to otočiť? Tak, no, dostali sme najprv zlé góly, ale potom sa nám to podarilo vyrovnať. Tak dobre boli. V dobrom zápase ste viedli, najprv 1-0, 2-1, nakoniec vám to ale nevyšlo, prehrali ste. V čom vidíš možno tie príčiny? No, príčiny hlavne v tom, že sme si neudržiavali akože odstupy od hráčok a hlavne, že sme už nevládali druhý polčas. Takže to asi podľa mňa také chyby. A že sme málo striedali, ale tam na lavičke máme také slabšie hráčky, čiže neviem, ako by sme to zvládli s nimi. Čo sa týka kádra, aj host, supera, aj vášho, čo na to hovoríš, ako si to videla? Mali šancu aj oni vyhrať, ale sa im to nepodarilo. Vidno na tebe, že asi si nehrala prvýkrát futbal včera alebo dneska. Máš nejakú futbalovú minulosť? No, rok a pol som hrávala za tú, za Žiar, za Pohronie, za dievčatá, za žiačky do 15 rokov. Prečo si prestala? No, lebo sa nám klub presúval do Novej Bani a tu mám od mesta ďaleko na dochádzanie. Ak sa vám podarí postúpiť do krajského kola, na čo si tam budete trúfať? Uvidíme, aký budú súperi. V takom predčasnom finále ste zastretli so Šťavnicou, prehrávali ste 1-0 aj 2-1, nakoniec ste to otočili, vyhrali ste. Ako hodnotíš toto stretnutie, aká bola možno tá motivácia cez ten polčas, keď ste prehrávali? Najprv musím povedať, že tento zápas sme zobrali zodpovedne. Pripravili sme sa naň, dievčatám sme poukazovali nejaké taktické veci. Ale bohužiaľ nezachytili sme začiatok. Hrali sme ťažký zápas so Žarnovicou pred týmto zápasom a hneď sme prehrávali 1-0. Dievčatá bolo ťažko troška rozhýbať, aj keď sme točili dve štvorky, aj tak dievčatá sa cítili unavení. Keď to už rozbehali, už to bolo lepšie. Stihli sme vyrovnať na 1-1, ale v zápäti sme hneď dostali zase taký čudný gól na 2-1. Takže druhý počas nastúpili, ozaj tá najsilnejšia zostáva, že sme už netočili všetkých hráčky, ale zostali iba 4 najsilnejšie a potom to už bolo aj na ihrisku vidno. Vyrovnali sme na 2-2 a do konca zápasu sme už súperky, ktorým tiež dokázali sily, lebo celý zápas hrali 4.
už sme ich nepustili k ničomu a práve že sme zaslúžene 4-2 vyhrali. V treťom zápase sa rozhodovalo o postupujúcom. Ak by Žernovičanky vyhrali rozdielom 3 gólov, tak postupujú oni, ak nie, postupila by Žiarska jednotka. Babi zo Žernovice strelili prvý gól hneď po výkope zápasu a aj preto ho naša kamera nezachytila. Asi ešte spala. Chrumali síce vo svojej moci hráčky zo Štiavnice, ale žernovická brankárka im odolávala, len na konci prvého polčasu nestačila na strel Pavliny Gregáňovej, ktorá jej bombou zblízka nedala šancu 1-1. Štiavničanky stále ohrozovali žernovickú golmanku, ale prekonať sa im ju nepodarilo. Žernovičanky hrali tvrdo, ale korektne. Po priamom kope Gregáňovej sa opäť vyznamenala brankárka zo Žernovice. A aj druhý polčas sa začal ako cez kopírák a hneď na jeho začiatku sa babi zo Žernovice ujali vedenia 2-1, ktorý dokonca už nezmenili, pretože im to štiavnická golmanka nedovolila. Tak pískalo sa mi celkom dobre. Vyšlo nám aj počasie. Vydržalo to. Respektíve už teraz je pekne. A v podstate v zápase neboli nejaké problémy, dievčatá sa snažili hrať fotbal, neboli nejaké sporné situácie, ktoré by som musel riešiť. No, zaujali ma dievčatá niektoré, hlavne zo Štiavnice, tam bola tá Pavlinka Gregáňová, ktorá hrala za Žiačky, ešte v Lani tu v Žiari. No a z domácich sestry Fabianové zhrali svoj štandard a v podstate boli oporou tímu a zaslúžene postupujú ďalej. Regionálne kolo vyhralo a do krajského kola Banskobystrického regiónu postúpilo družstvo učiteľa trénera Rastislava Štangu zo základnej školy na ulici doktora Janského číslo 2, Žiar nad Hronom. Tomáš Gemza a Alessandra Ozanová, Televízia TV 4.